Príjemný piatkový podvečer všetkým divákom a T-Sport, vítajte pri sledovaní našej najvyššej hokejovej súťaže Tipo z Extraligy. Dnes na programe súboj, v ktorom novozámodskí Bíci privítajú Líšky z Michalovec. Števoliak sa dostal do dobrej príležitosti, ešte prihrávka popred bránu. Nasledovala zrážka, na ktorú doplatila Jakub Ellis a hostia idú do prečíslenia. Valance Čoltes v dobrej pozícii minul. Zachytil puk. Toluš. No a teraz Kivio musel reagovať na teč, ktorý prišiel pripravený s náprahom Varga, ale zatiaľ to domáci hrajú po pravej strane. No opäť ako Belis, po ňom Clark. Clarková strela. Pôjde cez Jurika späť ku Clarkovi na modrú čiaru. Clark si teraz potiel puk do ruku, získa rýchla prihrávka. Števuliak ako nepresný pokus. Stále Hikmo dojazdí. Mihalík netrafil puk ideálne. Martin Koluš to skúsil. Galambošov dobrý teč. Tyčka Horná ešte dorážky a Michalovce boli teda rozhodne blízko k tomu, aby otvorili skoré stretnutia. Prihrávku nedokázal usmerniť do brány Clark, Jakub Ellis. A jeho gól znamená vedenie domácich 1-0, využitá presilová hra. A Terek, ktorý tam išiel odsedieť ten rozdielový trest, sa vracia do hry. Tak teraz mal Jakub Ellis po Clarkovej prihrávke veľmi veľa času na to, aby zamieril otvorený priestor cez Vlada Mihalíka. Vartanus má do kombinácie Lalanceta, Lalancet na modrej čiare Mihalíka. Mihalík to skúsil, smer brána, opäť teč, ktorý... A Kivia opäť vypomáha svojim spoluhráčom výjazdom za bránu. Ale teraz bude musieť kryť tvrdú ranu, ktorá na ňo... Na opačnej strane Šoltes, ale až ťavodá, zachytil puk. Opäť Suja. Suja nabil Šoltesovi v ideálnej pozícii, David zlíhal. Poďme Holenda. A frontálne striedanie Nových Zámkov nevyšlo úplne ideálne. Hikmo nabíja Terekovi aj vyrovnané. Potrestaná obrovská chyba pri striedaní Novozámčanov. A Michalovce vyrovnávajú poľahky na 1-1. Čo teraz verenci Gergia Majoroša stvárali, to sa nevidí. Nechali tam úplne zabudnutú dvojičku Hikmo Terek. A tá sa postarala o vyrovnanie. Obdržalek, záverečné 3 sekundy, obdržalek, ešte nabíjal Sepenenovi, ale ten zahodil nemožné. Dopredu ide Markus Vestile, posúva na ľavú stranu, odkiaľ prichádza strelecký pokus, Škorvánek je na chrbte. Jurikov prechod a prihrávka na Vargo, tyčka, ochránila Škorvánka a zapätí kríla aj dorážku. A jeho spoluhráči Kiviha neprekonali. Terek teraz bezprostredne po uhádzovaní. Kiviha ho nemá puk pod kontrolou. A je tu šarvátka. Kiviha ho tam je v tom hľúčiku. Tam sa Terek, myslím, ohnal ešte hokejkou po... Clark. Jurikov pokus. Škorvánek chytá. Ďalšie súboje, po ktorých Lehtonen získava puk. Lewis. Lewis to skúsil, smer brána, Lalanset tam bol úplne sám na prípadný teč. Opäť Vlado Mihalík. No, nasujú veľmi riskantné, ale Vlado Mihalík môže zautočiť. Vlado Mihalík je za obranou, jeho strela. Kiwi a hoju vyráža ešte Takáč. Opäť Vlado Mihalík, ale nepálil z prvej, čo stálo možno víťazný gól. Teraz okorčoval bránu McCormacková rana. No a Regenda rozhoduje tento duel. A prsty v tom má Vartanus a McCormack. Táto trojica sa postarala o extra bod pre Líšky, ktorý je pre nich extrémne dôležitý v naháňaní Popradu či Zvolena, ktorí svoje zápasy dnes zvládli striedavo. Michalovce zvládli zápas Nových Zámkov víťazne. Pavol Regenda